Takže vítajte u nového videa. Natáčame dneska s kým? No povedz do videa. Filip, ale povedz do videa. Haló. Tak dneska som teda s Filipom. A ideme si zahrať Roblox. Zapýtam ho. Zapínaj ho rýchlo, ale ozvi sa aj do videa, nie? Pozdrav fanúšikov. Bye. No. Ignore. Čo si tam robí, Kubo? Filip, ja neviem. Ináč, našiel som nám jednu hru, ktorá by mohla byť pre nás. Počkaj. Čo to je? I see you, ne? Počkaj chvíľu, hej. Neviem, čo nám mám vybrať. Ale Filip, čo nám mám vybrať? Neviem. Mám ja vybrať? Alebo vieš čo? Mám už dačo. Môžeš sa pripojiť, zatiaľ si idem ma dačo zjesť rýchlo. Pozri, čo mám. Leo a KitKat. Čo si mám dať? KitKat. KitKat. Filip, daj klasík. Hej? Čo? Že daj klasík. Klasik. Dal som klasik. Niekoho skemujem. Nikolačík. Filipa, kde si? A čo? Ty si auto? Čo to robí? Ja neviem. Čo je Filip? Filip, čo si? Nemusí byť hore. A ja to mám ešte... Filip, ale čo si? Čo? Že čo si? No normálne. Ale ja niekoho skemujem. Ja nehrám. Ja vidím ťa. A kde si? Ja ťa vidím. Ty stojíš na mieste, nestoj. A kde si ty? Ja nemôžem hrať. To už je plné. Vieš, musím... Na ďalšie kolo. Aha. Keď si tu dávaš maratón, Kubo. Filip, ale sleduj ma, spektatuj ma, hej? No, pozerám sa na teba. A?
Ten dom sa ničí. Mhm. Ja aj tak Čo? vidím, že ešte 20. Error? Máš tam error. Trochu, nie? Máš tam kompjútri error. Jan, komputer a vírus jde dovnitř. Vyhral som! Kde si? Kde si? Tu som. Tu. Už nepríjemné? Dobrý. Daj tak tú nohu. Čo si? Kde si? Daj tak tú ľavú nohu. Počkaj. Vystrieť ľavú nohu. Filip, ja neviem, čo som. Urob toto. Ale kde si ty? Ja som Kde si? na nejakom... Ale nemôžem sa dostať dolu. Ja sa nemôžem dostať dolu. Ani ja. Filip, stoj! Stoj! Filip, nechoď a stoj! Ja som nad tebou! Nevyskočil si z okna? Vyskočil. No, už som Ale zomrel. môžem... Už som zomrel. Ale môžem ísť hore. Môžem ísť hore. Aby si chcel. Ja už som zomrel. Fakt, ja nie. Ja ťa idem spektatiť. A to sú aj schody dole. Tu daj. Filip, a teraz si idem dať toto, pozri. Filip, ty si zomrel. Ty si zomrel asi. Ja som ešte nezomrel. Tak si dám ďalšiu dobožku, hej. Nie. Ten panelák sa rúči. Ja som táto. On sa rúči. Ja som na ňom. Už si mŕtvý. Filip. O.
Ako ste predtým mali vidieť ďalšie video, hehehe. Ale končím s videom, bye bye. Bye.